Čaute, zdraví vás Sandrik dneska pri queste od Easy pri Omlot Village. Vezmeme rovno tieto dva questy Free the Captives, v ktorom máme vlastne oslobodiť 5 goblinov. A vezmeme aj druhý quest Send a Message, kde máme vlastne zabiť tohto Ingviho, čo asi vodca tých Omlot Warriorov, ktorí zaútočili na to naše mestečko. Takže musíme to všetko spraviť tu. Výhodou je, že mám stealth, takže sa budem snažiť. Najprv idem zabiť toho Ingviho. Vidíte, tu nak držia v týchto víroch tých našich goblinov. Ja, nech ma nespadá. A idem na toho Ingviho sa kúknuť hore. Najprv ho zabijem a potom po ceste vlastne oslobodím tých našich goblinov. Nech ma nespadajú. Chýba mi tu seb, ešte nemám seb. No, Ingvi, kde si? No, to je Ingvi. Ingvi má 312 HPčiek a budem sa ho snažiť ambushnúť zozadu, nech mám aspoň nejaký damageovací náskok. Super, aj sa mi to podarilo. Gobin. Ani nepovie, že goblin, ale gobin. Dávam si aj evasion, keď on si drbol niečo na seba. Ja neviem, čo si to drbol. Nejakého svojho kamoška. Ríti, ale snaď ho dám toho Ingviho. Ufám, že to už viackrát nespraví. No pome, 24 HPček. Super, Ingvi je mŕtvý. Vezmeme vlastne si z neho nejaké tie revardy, čo mal pri sebe. A teraz ideme na druhú časť toho questu, teda na druhý quest, kde ideme oslobodiť tých našich goblinov, ktorí sú v zajatí. Takže aby sme ich oslobodili, treba zabiť tých šamanov, ktorí stoja pri nich. Pretože tí ich vlastne začarúvajú do toho víru. Dobre, jeden je oslobodený. Pozor, tu je táto korytnačka, aby sme ho nenabrali. No s tým nejakým náčelníkom na chrbte. Dobre, ďalšieho sme vlastne oslobodili. Už len troch. Už len dvoch. A už len jedného. To jedného spravím asi tu niekde pri tom vchode. Rovno napríklad aj tohto. Jaj, ale tá korytnačka! Bože, rýchlejšie musím zabiť. Dobre, už je mŕtvý, ja si dám stealth rýchlo. A utekám. Questy sú hotové, I free the captives, I send a message. Čiže ideme ich odovzdať k Easy. Čiže najprv dostaneme Free the Captives, čo sme museli oslobodiť 5 tých goblinov. Dostaneme za to 350 experience pointov a 2 silvery a 25 koperov. A potom vlastne odovzdáme aj Send a Message, kde sme mali zabiť toho Ingviho, debilka. A môžeme si vybrať, čo chceme. Ja tu nemám moc na výberu, lebo jedno je pre Variora, ďalšie je pre nejakého spellera s intelektom, takže ja vezmem to, čo sa dá za najviac predať. Čiže vezmem tú stavku, vezmem 2 silvery a 25 koperov a 525 experience pointov. Od Easy dostaneme na budúce quest Omo Deal With, ale to si pozrieme už na budúce. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás aj na budúce. Čaute!